Ahojte, chcem si spísať ďalší stravovací plán na tento týždeň. Sú to len jedlá, ktoré hodlám prichystať cez týždeň a robím to preto, lebo mi to šetrí veľmi veľa času. Keď si iba takto k tomu sadnem raz do týždňa a rozhodnem sa práve v tomto momente, čo budem kedy variť. A nie je to tak, alebo teda aspoň u mňa to nefunguje tak, že striktne sa toho držím a že mi to všetko tak vyjde, ako si to ja naplánujem. Ale aj v prípade, že sa mi poposúvajú nejaké jedlá alebo niečo vôbec neuvarím, stále mám takú tú ideu napísanú, mám ju vyloženú na chladničke a tým pádom nemusím sa nad tým zamýšľať, že čo budem práve robiť, len sa na to pozriem a viem. Neviem ako u vás, ale u mňa býval najväčší problém skôr to sa rozhodnúť, že čo to bude. A stále som nad tým tak rozmýšľala, ja neviem, večer pred spaním, alebo hneď ráno. A celkom ma to stresovalo, lebo jednak vymyslieť čo, a potom to aj stihnúť spraviť a takto v predstihu sa na to kvázi dokážem aj pripraviť. Každý týždeň vám tak hovorím, že čo sa mi podarilo uvariť a čo nie. Napríklad tento týždeň, ako tak pozerám, som sa dokázala držať iba dvoch jedál a to bolo to pečené kuča, ktoré som najskôr mala z rýžou a potom som to upgradeovala s tortillou a potom som urobila tieto zapekané cestoviny s makom a s orechami. To bolo veľmi dobré, z toho sme si všetci dali. Ale opäť, už druhý týždeň sa mi guláš nepodarilo spraviť. A ako hovorím, Martinovi za tým strašne moc prahne srdce. Ale dneska vzhľadom na to, že je pondelok a v pondelky mám vždy trošku nabité, ale myslím si, že to všetci, tak dneska určite guláš robiť nebudem. Ale skôr rozmýšľam nad tým, že mu urobím lososa, lebo je to rýchlo a to by mu môžem urobiť povedzme opäť nejaké cestoviny na nejaký spôsob, aký si zažiada. Takže dneska bude losos. A lososa zvyknem robiť s hociakou prílohou, teda pečené zemiaky alebo zemiaky dlávené a podobne. Ale dneska by som urobila teda lososa so šalátom. A veľmi chutil Martinovi ten mangový šalát, čo už som robila aj tu na kanáli na video. Takže asi to bude to. Čo znamená, že budem musieť zabehnúť do Lidla a kúpiť lososa, šalát a mango. Pretože nič z toho doma nemám. A už som sa poučila, lebo jemu nechutí ani losos mrazený. Takže ho nikdy nemám, takto povedzme, po ruke doma. Vždy si ho čerstvý kúpim. Ja som ešte aj na telefóne so sestrou. Každý deň si napíšeme, a že ona bude dneska piecť stehienka. Áno, stehienka. U mňa by to neprešlo, pretože Martin hlavne preferuje teda prsia. To by mu, je to v podstate jedno, ak sa mu to tak prichystá, že nemá poňatia samozrejme, čo je to za meso alebo aká časť. Takže stehienka žiaľ nemôžem a tým pádom ani krídelka. A pritom takéto odsúcavanie kostičiek je ešte aj zábava. Ale to teda ja nemôžem. Budem musieť zbehnúť k mesierovi, ktorého stále spomínam. A asi zoberiem kačací chrbát. Ono častokrát má takú dobrú akciu, že chrbát kúpim za euro. Minule mal takú nízku cenu, že ja som si povedala, že iba. A mala som bohatú super polievku, takže bude vývar a pokúsim sa kúpiť kačací chrbát. No uvidíme, čo bude najekonomickejšie. A zajtra, ak nespravím ten guláš už, tak už naozaj neviem, čo urobím. Tak pokúsim sa zajtra spraviť ten guláš. Ono je to skôr tak časovo náročnejšie, dlhšie potrebujete variť aj zemiaky, aj to meso. Tak nebýva ten guláš tak, že si človek zmyslí, že ho spraví a už ho má. Takže guláš. Meso ešte v mrazničke mám, to by som nemusela teoreticky kúpovať. A zemiaky mám takisto, takže... A ja ešte aj sledujem tieto svoje predošlé plány, pretože nie každý týždeň, teda ešte ani jeden týždeň mi nevyšlo tak, že by som všetko z toho plánu aj spravila, takže si tie jedlá môžem poposúvať. Ale vzhľadom na to,
že som sa v stredu rozhodla, že budeme mať skôr taký cestovinový deň, ale predpokladám, že gulášu urobím aspoň na 2 dni. Tak cestoviny budeme mať piatok. Čo by ste povedali na to, keby som štvrtok urobila ražniči? To je to na tej špajdli, že? Lebo ja živánsku a ražniči trošku milím, ale myslím si, že to je tak. Sobota je ako vždy ten hotel. V nedeľu by som mohla robiť tie loptičky z mletého mesa, kvázi ako tie IKEA guličky či loptičky mesové. A ja som ich už robila aj na kanáli, ja vám môžem dať ten recept sem hore aj dole do popisu videa. Takže v nedeľu by boli tie loptičky mesové a to bolo na takej smotanovej šťave. A to bude na nedeľu. No a ostal mi piatok. Viete, neviem, či ste si všimli, ale ja nerobím sladké jedlá ako hlavné jedlá, ako tie jedlá, z ktorých sa máme najesť. Preto robím aj pečené buchty skôr ako dezert. Preto nerobím ani šišky ako hlavné jedlo, ani dukatové buchtičky, ani parené buchty. Ale piatok by sme mohli urobiť na večer parené buchty. A to čisto preto vychádzam z toho, že možno nám to ražniči ostane aj na piatok, čím by sme si mohli na tom akože si zajesť a potom si pochutnať na tých parených buchtách. Keďže som sa poučila a musela som plniť buchty nutelou, lebo som nemala lekvár, tak potrebujem slivkový lekvár kúpiť. Lebo ten môj nie je taký tuhý a skôr by iba premočil to cesto zbytočne, takže zatiaľ to vyzerá takto. No a viete, čo som zistila? Že stále to ide tak, povedzme, ľahšie to plánovanie a vymýšľanie. A je pravda, že mi dávate aj vy veľmi dobré tipy, ktoré si veľmi vážim a veľmi mi pomáhajú, takže dúfam, že v tomto duchu aj zotrváme. A prosím vás, dajte mi vedieť, a ja toto aj rovno vyberiem, aby som to mohla dať na tú chladničku. A toto si uschovám, aby som sa mohla nechať inšpirovať. A čo som to chcela povedať, Bože? Bože môj. Jaj! Už viem, že by som bola zvedavá, či sa niekto týmto nechal inšpirovať a začal si robiť tieto plány takisto. Ak áno, prosím, dajte mi vedieť a ďakujem teda veľmi pekne, že ste tu so mnou opäť boli a prajem vám pekný deň. Ahojte!